Au! Și Betty? Haló, to je môj pohárik. Na začiatku mi to nedocvakávalo, ale séria zvláštnych náhod mi začala otvárať tretie intuitívne oko. Zajtra ráno na svitaní zbehneme do Trusalovej a vyčíjame tam na kupcov z Martina. Čo je, vajčáci? Čo sa tu deje? Bude to dobrý lup. Za málo roboty, veľa odmeny. Dobre! Dobre, super, bravo. Ja lenže, či sa ma nikto neopýta, či môžeme ich zbíjať, či tie koče sú safety a že, či je to všetko v poriadku, či aké bude počko a tak. Preklepol to vôbec niekto? Preklepol? Ja. Áno? Som stratil funkciu? Alebo vôbec mi niečo ušlo, chlapi? Ja skutočne nechápem, prečo by sa teba mal niekto niečo pýtať, keď kapitánom je Janošik. Veď nech je to tak, alebo onak. Už to odhlasujme, len sa tu prosím vás pekne netvárme ako ťažko zbijajúci zbojníci. Presne tak, ideme do toho! Ideme. Tak a dosť, počúvajte, ja už som pekne nasrdený. Vysvetlí mi láskavo niekto, čo sa tu deje? No, tak... Ty drž hubu, prosím ťa, nechcem tu byť do rána. Nájde sa ešte niekto? Ja ti to teda vysvetlím. Kým si bol v zajatí a užíval si si mučiareň, mali sme drobnú poradu. Jednomyselným rozhodnutím sme ťa zbavili funkcie vicehajtmana. Už sme ťa oplakali a zapili. Sekeru máš u krčmára. Juri, vysvetlíš, prosím? No. Držebu. No, hraník má pravdu. Už sme ťa oplakali, lebo sme si mysleli, že si padol. Ale ja som tu! A som živý! A máš svoje práva! Nie, to mi už nemáš. Zrada. Zrada vo vlastných radoch? Brigita mala pravdu. Hadov som si hrial na prsiach! Čo hadov? Had je tvor, má charakter. Ja som si kabánosi som si hrial. Prestaňte, chaloši, viete, ako to myslím. No len sa smejte. Ja môžem aj odísť. A potom uvidíte, čo všetko som pre vás robil. Ako som sa o vás staral. Čajky som vám varil, keď ste boli chorí. Chlebičky som vám robil. Umýval, upratoval. Masáže prostaty, všetko proste. Vy klobiny nešťastné. Však ale my sme sa ti neprosili, Tomi. A to mi hovoríš ty? Juraj Janošik? Legenda, ktorú som stvoril? Týmito rukami? S takýmto portfóliom? Že ti není hamba. Ty si moje majstrovské dielo, ktoré mi práve síka do tváre. Dobre, chlapi? Viete, čo ja urobím? Ja si môžem kedykoľvek, s kýmkoľvek a kdekoľvek založiť svoju vlastnú družinu. A budem mať lepší imidž. A budem lepší hejtman ako si ty, legenda. Pre mňa ste Galgaji, Tárai a Prdiusi. S pánom Bohom, idem od vás. Neublížil som žiadnemu z vás. Kurňa, to ma naozaj nikto nezastaví? No. Áno? Nie. Zrada v mojom srdiečku. Tu sa ukladá na tento disk.